Tak vás zdravím pri ďalšom videu. Povedal som si, že urobím si takú minisériu Tour de Log alebo Tour de Log Lift. Minule som bol v Aircrafte, na tamošom loglifte som v podstate začínal. Teraz idem po možno roku a pol do Iron Gymu na loglift, na ktorom som mal svoju prvú súťaž. A je to taký dosť nezvyčajný loglift, aspoň pre mňa. Ako sa pamätám, tak šírka uchopu je nejakých 75 cm, čo není úplný štandard. A neviem v priemere, či to má 30 alebo koľko, to neviem, to sa nepamätám. Ale proste je to taká veľká sviňa. Takže idem si ho vyskúšať a normálne som nervózny ako pred súťažou. Lebo to je také najviac blízko tomu, na ktorom budú majstrovstvá Slovenska. Aspoň to je môj pocit, že to je najbližšie tomu. Takže idem si to vyskúšať. No a hovorím, som nervózny ako pred súťažou normálne. Takže, ale to je dobré. Aj podmienky všetko budú najbližšie tomu, ako to bude na súťaži, takže ideme si to vyskúšať. No, tak sme znova tu. Naozaj po roku a pol. A ideme si skúsiť zase tento krásny logliftik. A som vedavý teda, no. Nedržal som ho v ruke naozaj dlho. Takže ideme na to. Je to zaujímavé v tom, že ten úchop je širší, takže aj to stabilizovanie hore je trošku také ťažšie, ale dobre, 80 kg, ide sa ďalej. No, zatiaľ tu ide podľa očakávaní. Je to také ťažšie pre mňa na ten široký uchop, nie som tak zvyknutý. A je to šmiklavé jak sviňa. Ale dobre, ideme vyskúšať stovku. Dúfam, že pôjde.
No, toto je to, že človek musí dojsť ako na to. Stalo to zo pár pokusov. Na tretí pokus, tuším, ale išlo pomerne ľahko. No hovorím, to je to, že človek si to musí ochytať, ako to urobiť. Nevadí, aj tak je 105 zatiaľ moje maximum na malom logu. Chce treba trošku vychytať nejaké muchy, ale pohode. A nebojte sa, tieto bandáže viem, že sa majú dávať na zápestie. Ja som taký idiot, ja si to dávam na predlakťa z toho dôvodu, keď to premiestujem a mám to na sebe, tak toto je hlboké. A keďže ja mám krátke ruky, tak sa mi to akurát takto tlačí a mával som obrovské modriny na rukách, takže si to dávam na predlaktia hen tak, alebo nejakú bandu, alebo niečo. Dobre, tak som si to potvrdil. 100 tam je. Nie je to zatiaľ rekord slovenský, ale som rád. Pre mňa je to obrovský úspech. Takže ideme ďalej. No, takže tréning dopadol podľa očakávaní. Prelil som si 100 na log lifte, ktorého som sa obával najviac. Sice mi to trvalo pár pokusov, tak som našiel ako si ho chytiť, ale išlo to nakoniec. Išlo to dvakrát, takže super. Premiestnil som si aj 105, pomerne ľahko. A tak ale pred 2 dňami som si skúšal rekord, 105 som išiel a urobil na menšom logu v Aircrafte, takže nemôžem čakať, že každý tréning bude maximálka, samozrejme. Ale 100 išla, to som rád. No tak to vidíte, jak prípel bez čreva, s dierou v bruchu, môže cvičiť a konkurovať aj zdravým chalanom. Takže tak, cesta 100 na majstrovstvá Slovenska pokračuje a ide sa ďalej.